Ahoj, vítaj na kanáli Flying Emotions a vítam ťa pri našom novom videjku. A toto bude video také ako keby poďakovanie za 5000 odoberateľov. Nestihli sme natočiť nič extra k tomu, takže máme tu iba také, verte to ako také poďakovanie za to, že ste nám pomohli prekonať polovičnú metu z toho, čo sme chceli my kedy dosiahnuť. Náš cieľ bol, alebo náš nie cieľ, jak to povedať? Naša túžba bolo dosiahnuť 10 000 odberateľov a my už sme za polovicou. Úplne vám neskutočne k tomu ďakujem. A dneska som si do tohto videa pripravil nejaké tiež parkour zábery, možno niektoré, ktoré ste už videli, ale mám tam aj nejaké nové. A prečo tie staré? Lebo momentálne začína pršať trošku a nestihol som to dotočiť a šmíka sa všade a takže tak. Ale niečo som si pre vás pripravil, takže budem to čítať, lebo som to už pripravil. Najprv by som ťa chcel ešte požiadať o like na toto video a pokúsiť sa dať 400 lajkov na toto video. Viem, že vy to dokážete a veľakrát sme to už tu na tomto kanáli dali. V prvom rade by som sa chcel poďakovať v mene celého týmu Flying Emotions za 5000 odoberateľov. Wow, fakt že wow. 5000 je akože dosť ľudí, si to predstavte, na jednej kope 5000 ľudí. Wow. Chceli sme natočiť špeciál za 4000. Nestihli sme ho. Chceli sme natočiť špeciál za 5000? Znova to nestíhame. Toto nechcem, aby vyznelo namyslenie alebo egoisticky. Veľmi sa chceme poďakovať každému, čo nás sleduje a klikol dole na tlačítko odber. Prekonali sme hranicu polovice našeho cieľu. Ak si tu nový, tak náš cieľ na YouTube je dosiahnuť 10 000 odoberateľov. A ešte mimochodom, je to aj môj taký malý sen. Vieš, ono to tak chodí, že keď niečo naozaj chceš, tak to aj raz dosiahneš. Tento má malý háčik. Musíš tomu začať veriť. Že sa to môže stať. Že je to reálne. Musíš tomu veriť. Je jedno, či chceš byť YouTuber, alebo spevák, alebo niečo, hej. Z začiatku možno sa nebude dariť. My ako Flying Emotion sme na YouTube niečo viac ako 1,5 roka. Za ten prvý rok si nás nikto ani nevšimol. Robili sme to, ako sa hovorí, len tak pre seba. No, nebolo to úplne pre seba a vždycky sme to chceli robiť pre ľudí, ale chápeme sa, že proste nebolo to pre koho robiť. Mali sme 100 zliadnutí na videu za týždeň, za mesiac. To bolo také, vieš. Potom nastal zlom, keď nám začali pribúdať noví fanúšikovia. Začalo sa nám dariť a s tým pribúdala aj závisť od ľudí. Museli sme našu tvorbu na YouTube trochu poupraviť. A začali sme to robiť už nielen pre nás, ale už aj pre vás. Tým všetkým chcem povedať, že začiatky sú ťažké a nemôžeš prestať s tým, že robíš niečo rok alebo dva a nemáš z toho žiadny úspech. Úspech. Aj to, že si už začal, už je dosť veľký úspech. Ak to robíš dobre a robíš to, lebo ťa to baví, a nie preto, že musíš, tak úspech ti príde sám. Hlavne sám musíš vedieť, že to robíš dobre. A keď príde človek, čo ti do toho začne kecať svoje a bude sa ti snažiť spraviť z toho niečo, čo ťa nebaví, tak toho nikdy nepočúvaj. Je to úplná kravina, keby si niekoho počúval, keď ti chce zmeniť niečo, čo ťa baví. Ty máš sám slobodnú vôľu, môžeš sa rozhodovať o tom, čo bude a ako to bude a ten človek si môže robiť podľa seba a potom až zistí, že to není také ľahké, všetko ako sám hovoril. Jasné, že každý robí chyby, hej. Sme ľudia a niektoré chyby ťa dokážu posunúť ešte ďalej. Hej? Naša chyba bolo, keď sme natočili video Ahoj Tari. Ale vďaka tomu videu nás práve teraz možno sleduješ. U nás tých 10 000, to bolo len také prianie. Nikdy sme si neboli istí, že by to bolo reálne. Ale teraz vieme, že vďaka vám sa to dá splniť. Ako som už hovoril, musíš v to hlavne veriť. Akurát ma mrzí len jedna vec. Na YouTube. Že nás sledujú ľudia, ktorí majú okolo 16 až 20 rokov a potom sú tu aj deti, ktoré nás sledujú. Tí starší, keď idú okolo teba, sa ťa pozdravia, opýtajú sa, ako sa máš, ako sa darí a tak. A potom sú tu tie deti. Hovorím tak okolo veku 10-11 rokov, že tie ťa vonku, jak to povedať, v úvodzovkách, nenechajú ťa žiť. Sú niektorí takí, že keď im povieš, že si nepraješ, aby šli za tebou a s tebou, že aby šli za tebou alebo s tebou, tak to pochopia. A potom sú tam s prepáčením idioti, ktorí ťa prenasledujú a doslova sa vykukujú spoza rohu a sledujú ťa.
A to aj keď im povieš, že si neželáš práve, aby išli s tebou. Je iné, keď za tebou chodia, keď robíme parkour jam, alebo tak nejaké akcie, kde sa stretávame. A je iné, keď ideš von sa len prejsť, alebo si len tak von zatrénovať nejaký ten parkour. Freerun, parkour, freerun. Čo ďalej by som chcel ešte povedať? Veľakrát sa nás pokúšali zlikvidovať dismy, ale mali smolu. Týmto zase chcem povedať, že vždy sa nájdú ľudia, ktorí vám nebudú prijať a budú vám závidieť. Denis. A potom sa tam ešte nájdú ľudia, ktorí aj chápem, ale zase oni nechápu nás. A to sú freerunneri a parkouristi z československej scény, lebo tí majú skôr cieľ zlepšovať sami seba. A my ako FE máme cieľ sa presadiť na YouTube. Sú to ľudia, čo majú neskutočný záujem sa zúčastniť veľkých parkour súťaží na svete a oni proste nechápu, prečo my robíme parkour alebo freerun takýmto štýlom. Lebo my ako Flying Emotions máme náš cieľ YouTube akcie a nie takéto súťaže. Každý má iné ciele a sny a my nikomu do nich nič nehovoríme a nemali by ste ani vy. Je dôležité ísť si za tým, čo chcete vy a nie čo chcú ostatní. Lebo potom, keď budeš mať 60 rokov alebo neviem koľko, tak si povieš otázku, že ja som ale debil. Prečo som to neurobil vtedy podľa seba? Mohlo to teraz dopadnúť lepšie pre mňa a mohol som sa mať lepšie. Chcem povedať to, že nechcem, aby ste niekedy v budúcnosti lutovali niečo, čo ste vy sami nechceli. A keď náhodou sa niečo také stane a zídeš z tej svojej cesty, sna alebo nejakého priania, čo by si chcel si splniť, tak sa musíš čo najskôr vrátiť na tú svoju cestu. Ľudia, chcem vám týmto všetkým povedať, že keď máš niečo, nejaký cieľ, tak si chod za tým. Stále, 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 stále. Príde nejaký zlom, že nejaká prekážka, vrátiš sa o krok naspäť, že ťa to proste demotivuje tak, tak musíš si nájsť zase nejakú motiváciu, aby si sa čím rýchlejšie vrátil na tú svoju cestu. A nehovorím tu len o YouTube, o parkoure, o freerune, myslím tým všetko, takže aj ty musíš mať nejaký svoj sen. A vždycky je reálny, nič nie je nereálne. Tak sa toho drž, daj nám odber, like na video, ak sa ti video páčilo, zdieľaj ho. A ja neviem, aký dám názov, asi by som tu dal nejaký názov, ktorý nás asi priláka ľudí. Nebude to clickbait, bude to niečo, nejaký názov, aby sme tu mali zase zhliadnutia, aby si aj viac ľudí uvedomilo toto všetko, čo tu je. Takže ešte raz ďakujem za zhliadnutie, ďakujeme za 5000 odoberateľov a nejaký ten špeciál bude isto, ale nevieme kedy, lebo čakáme na tú zrkadlovku, ktorá príde v budúci týždeň nejako. Takže budeme točiť na ňu unboxing a nejaké zábery by sme chceli s ňou spraviť a špeciál bude natočený až s ňou. Takže podľa toho, koľko budeme mať vtedy odoberateľov, koľko tu budeme mať fanúšikov, ktorí nás majú radi, tak podľa toho natočíme špeciál za také číslo. Takže ešte raz sa vám chceme moc poďakovať. A 10 tisíc, ježiš, je to reálne? Takže ďakujem všetkým. Wow. Tak ja neviem, ja mám ten záver akýsi dlhý, dobre, čau.